No, náš prvý zemiačik. Tak uvidíme, no, Timuška, ideme papať. Pošleme ťa ďaleko. Pap. No. Daj z diaľky viac. No? No, papkaj. No? Papa. No? Teraz už ty natáčaj. Už jej nedávaj veľa, Silvinka, to Ale už však dosť. 2-3 lyžičky musím dať. No. Akože čo? Tu je tam na strieka mliečko. No. No? Pozri, No. aký papa. A čo, že Ježišek spapal? Pekne. Krásne. Nechutí našemu dievčatku. No? Dobre, no, papaj. Dobre. Možno aj tak urobím, že na lyžičku je nastriekam, vieš? Hej. Tak, áno, tak urobíme. Nastriekam na lyžičku. No? Tak to má sladšie. Chutí. Tak, a zvíš, to prídeš na to, že ako. No, tak náš prvý obed. No, a teraz jej nastriekaj. No? Čo ty Môžem s robíš, mliečkom. papkáš? No. Je caplo. No? No, papkaj. No, pekne, papa. Servítku sme sa nevyzbrojili. A mám tu. No? To ešte len bude sranda. Všade naokolo. Ale on chutí ti. Chutí? Dobre? Áno. Tam je sladké mliečko. No. Mamka. No? Ježiš. No, pomaly. No, papkaj. No, papka, naše dievčatko krásne. Joj, čo ona robí? Po 6 mesiacoch náš prvý zemiačik. No, od babičky. Babička No, vypestovala. najlepšie, že už budeme špinavé. To nevadí. Ogrckané, špinavé. Ešte trošku dáme. Také s mliečkom. No? Dáme to. Dáme mliečko. No, si chcela papať, čo mama papa. No? No? Už asi dosť. Mamka, už asi dosť. Aby ju teraz brúško nebolo, mliečko. bo to je prvýkrát. Ale 2-3 lyžičky, čo? Však skoro nič nezjedla. Dobre, fajn. Babička opraví tento. No. No, ešte trošilinku skúsime dať. Takže zriedíme. No čo? Ešte, mamka, Ešte dáme. dáme, Ešte. no. No. Dobre. Chutí. Biozemiačik máme. No. Nechoď, mami, nevidím. Nechoď tak ďaleko. Na Ale ja som chcela, že by bolo vidno, jakú má nechoď, pusinku, ona smrinkuje. spinkavú. Tak vidno. Aj nos máš pekný, spinový. Dobre. Počkaj, ešte trošku skúsime dať, hej? Ani nezistíme potom. No, pomaličky. Nech ho tak vyzerá, jak sa zabobráva, keď si išlo dno. No, mamka ti dá ešte mliečko na strieka. Pozri sa. No, a jak si chcela papať. Dobre, už len toto nebudeme dávať viac, tak je toľko smeti zohriali, mamka nastriekala aj mliečka. Už nechceme?
Moje, to není také materské mliečko. Dobre. No, dobre. No, dobre.